Túto skladbu venujem mojej drahej. Je vás tak veľa, si ako kvapka v mori, no moje oči uvideli teba, Dory. Pamätám na deň, keď som ťa prvýkrát uvidel. Nevedel som, či sa smiať, bol som v nemom údive. Robila si svoje bláznivé streamy, nikdy by mi nenapadlo, že darujem ti tieto rím. Vymalovanka strácala pri tebe význam. Ten prvý pohľad ma videl, fakt to priznám. Ale moje srdce pocítilo znaky, preto som tam ostal a znášal tie paky. Tie slova od ľudí, ktorí si robili srandu. Krásne na tebe, že si mala na haku, že si robíš hanbu. Moja láska. Po čase prišli prvé návštevy na streame, že som sa zalúbila a city sa tvárili, že o ničom nevieme. Ale každý dňom mi to dávali city. Viacej cíti ten pocit, to nutkanie, že ťa za ruku musím chytiť. Áno, teba láska, áno, teba láska, áno, teba láska. Neskôr si mi začala posielať piesne, pamätám si našu prvú, áno, láska z posledných pocitu. Našu skladbu. Si úžasná, si skvelá, áno, chcem s tebou svadbu. Dneska sme vo fáze, keď ťa volá moja žena. Som nesmierne hrdý, že preč je stena. Kilometrov to bolo veľa, ty tam, ja tu to nebolo ono. Potrebujem byť s tebou prispaný, aj deti budú robiť sono, áno, to je ono. Ty si není môj vzťah, ty si môj život, môj úsmev, moja radosť, moje nervy, moja mladosť. Si neskutočná. Som vďačný za každý deň s tebou, aj keď občas opak robím. Robia to roky zla, čo v sebe ešte stále nosím. Ale ver, že tvoja sila mi veľa dáva. Občas zlyham, viem, som človek, aj to sa stáva. Máš ťažké choroby a v živote to nemáš ľahké, preto veci vykonávaš iba v skratke. Láska nevadí. Máš ne. Ja mám jemne, som ten typ úžasného chlapa. Občas nadávam jak nejaká baba, ale ver, že to, čo cítim k tebe, je vážne. Zbožňujem tvoj úsmev, tvoje nohy vlážne. Láska nevadí. Láska nevadí. Láska nevadí. Láska nevadí. Dneska je piatok, ty máš svoj sviatok. Dnes je tvoj day, chcem ti povedať, že všetko najlepšie. Happy birthday. Láska, ľúbim ťa, ďakujem za všetko. Ďakujem za to, aká si. Ďakujem za to, kým si. Ďakujem za to, že si. Ďakujem, že pri mne stojíš, teda viac sedíš. Ale vieš, ako to myslím. Dory, love you forever. Ľúbim ťa, láska, hrdo kričím do celého sveta. Nevie každému jasná táto veta. Si moja alfa, ja som tvoja beta. Ľúbim ťa, Dory, moja rybička.